I'd like my son, friends and colleagues, who I love and respect, to feel I shaped them in some way. They've helped me to learn to become calmer, more reflective. Mnohí ľudia sa učia cudzie jazyky. Niekde v tomto procese úspešnejší. Slovíčka, vety, nové frázy, slova a slovné spojenia s ľahkosťou aplikuje v praktickej komunikácii. No a niekomu to za ten svet nechce ísť a predstavuje stáleho začiatočníka. Vo štvrtok, 9. novembra, sa v jednej učebni Strednej odbornej školy Polytechnickej stretli žiaci, ktorí nielenže prekonali neúspechy začiatočníkov pri štúdiu cudzieho jazyka, ale práve naopak predstavujú lídrov v jeho znalosti. Stretli sa na školskom kole olympiády v anglickom jazyku. Žiaci našej školy získavajú nielen odborné technické znalosti, ale úspešne napredujú aj v získavaní excelentných jazykových zručností. 20 žiakov Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach prijalo výzvu zapojiť sa do jazykovej olympiády. Na účastníkov čakali 3 súťažné kolá, ktoré pozostávali z vedomostných disciplín. Počúvanie s porozumením v úrovni C1, praktické použitie gramatiky a slovnej zásoby a čítanie s porozumením. Zaujímavou časťou bolo rozprávanie príbehu na základe obrázku, ktorý vyjadroval scénu na mestskom námestí. Svoju jazykovú pohotovosť si súťažiaci nakoniec overili prostredníctvom dialógu, ktorý vyplynul z konkrétnej situácie uvedenej v krátkom texte. Tak ako v každej súťaži, víťazom sa stávajú všetci zúčastnení, aj keď ocenenie získavajú len prví 3 účastníci s najvyšším počtom bodov. Víťaz školského kola bude reprezentovať našu školu na okresnom kole olympiády v anglickom jazyku. Na 3. mieste v školskom kole olympiády v anglickom jazyku sa umiestnila Nikola Sosová. Srdečne gratulujem. Na 2. mieste sa umiestnil Eduard Rafaj. A výhercom školského kola olympiády v anglickom jazyku sa stal Pálko Šúrik. Gratulujem vás, máte veľmi dobré, nech sa ti darí.